make me crazy. Týko, tak teraz tu mám ľudia predlag ako konečne nepokec sa začne stream, pri tejto hre zrovna. Preto som hľadal nejakú MMO, pri ktorej vieme kecať, vieš. Color picker, to je čo ty kokot. Depozit, to je všetko neviem čo depozit, kde to je? Čo ti jebe? To som zvedavý, ukáž mi to. Vydrž, kápo. Jalapeňo. Prečo mi to ukáž? Do piče, ako si tam dám farbu, ľudia? Čo ti jebe? Čo ti jebe, Bex? Na hlavu? 365 €. Dík za tento rok, cením, že si stále rovnaký. A hviezdičky, to akože som dobrý ako kokot. Ako keď som ťa pred rokom uvidel na YouTube a môžem patriť do skúrení od prvého vikingského týždňa. PS. Bol to skurvene dobrý rok. Čo si kokot, kámo. To si čo zajebal? To si rok odkladal euro každý deň, aby si toto spravil? Čo ti jebe, kámo. Normálne sa mi trasú ruky, ty kokot. Ty si kokot. Kápo. Čo ti jebe? To je rana ako kokot, kámo. Ty kokot. Teraz sa mi ruky. Kámo, neskutočne sa ním. Čo ti jebe? To sa ti nedá ani poďakovať. Kámo, veľké dík. Stála podpora od teba, kámo. Čo ti jebe? To si zajebal, kámo. Ja ti neviem, čo ti mám povedať na to. Neviem, kámo, čo robíš, ani nič. Neviem, do piče, ani ak sa krstným menom voláš. Je to halu, že niekto... Je to veľká halu, že niekto má proste, dajme tomu, milióny na účte, je lakomý jak kokot a niekto chalanisko, asi si nejaký chalanisko proste. Žiadny proste nadpriemer alebo niečo také a dokáže si v hlave usporiadať takto, vieš, že si tak usporiadaš v hlave a povieš, že kokot, že mňa to neovplyvní a pomôžem chalaniskovi alebo niečo. To neskutočne odpadá vám ty kokot z týchto ľudí, čo to dokážu spraviť, že sú není lakomci a že chcú niečo podporiť. Čo ti jebe? Ale 365 to je ako halus. Kámo, to si zajebal úplne, že strašne. Neskutočne ďakujem. Neskutočne, no dík za support, kámo. To neznamená, že ťa milujem, ale čo ti jebe? Fuck. Máme na stavkovanie ľudia, no čo? Máme na skurvené stavkovanie. Kámo, dík. Bol to skurvený dobrý rok. Dlhý a krátky zároveň. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Trochu ako do piče. Kámo, veľký dík a neviem čo robíš, ale ak sa ti aspoň trošku darí, tak ti držím palce, nech sa ti darí 1000-krát viac. Veľký dík. Ale predsa len som nie rovnaký, sa mi zdá, že mám väčšie kuty, odkedy sme začali, kámo, všimni si to. Vtedy som mal kuty také, no, o 3 centiaky sa mi minimálne posunuli kuty, kámo, a zožltli zuby. Ale čo ti jebe? Starý.
Normálne si ma rozchvel úplne. Tebe jebe. To piče. A môžem patriť do tej retardovanej rodiny od prvého vikingského týždňa. Čo ti jebe, kámo? Fúha. Fúha. Ty kokot. To je halus, no. To odpadávam. Držím palce vo všetkom, do čo sa pustíš, kámo. To ako... To je halus. Nie každý si to dokáže tak fakt usporiadať v hlave, že... Fakt ja okolo sa mám fakt ľudí, ktorí majú peniaze aj všetko, ale... Ideme do obchodu alebo niečo, alebo do baru a... Ani cent naviac, ani nič. A ty dokážeš takúto vec spraviť? Čo ti jebe? To úplne, že nesmierne cením, kámo. Nie každý dokáže... Je na peniaze takýto, vieš. Dík, koko dík. Ešte. Za to si prestan, čo ti jebe. Dík sa to šia tebe. No tak kde sa za 35 eur niekto ti je poslal, nebo si ho nepříšel, co si stalo? No Bek z Chalanisko, čo si s nami od začiatku streamu, už rok, tak mi poslal za každý deň streamu euro. 365 eur mi práve poslal. Kámo, dík ešte raz, čo ti jebe. Winter Sky. No. My lover's got humor.